Ahojte všetci, pozdravujem vás z Brehov, Zemplínskej Širavy. Máme polovičku novembra, ja som sa vybral na moju poslednú rybačku tohto roku. No, som tu momentálne, ja neviem, paru hodín ešte len. Siel som si pruty povyvážať, komplet som si všetko nachystal, krmenie som si nachystal. A našiel som si miesta na vode, nekrmil som veľa, možno len tak, neviem, po pol kila k montážam a potom už budem len pridávať jednu, dva hrste, ak príde nejaký záber. Hlasia nám už také, no, celkom fajn počasie ešte teraz, tieto dve dni, a od piatka sa má ochladiť. Má prísť silný vietor a má sa v noci ochladí až na minus 6, takže som zdravý, bude to zaujímavé. A čo sa týka krmenia, sadil som na osvedčenú klasiku, ktorú stále chytám, a to je Monster Crab. Druhú som si dal teraz na tú chladnejšiu vodu, som si dal toho kryla. Ja si myslím, že ten kryl by mohol v tej studenejšej vode trošku viacej lákať ako iný boilies, čo som používal. No uvidím, zatiaľ ešte som žiadny kontakt s rybou nemal, tak uvidíme, že čo. Plánujem tu zostať na 5 dní, 4 noci, takže som zvedavý, že čo sa pochytá. Sice chytá sa už len cez deň, v noci už sa nechytá. Do 9. uvidíme, že čo. Tento rok bol celkom fajn, čo sa týka vychádzok. Bolo to celkom dobre. Sice som 3 mesiace sedel doma zlomenou rukou, po operácii som bol za pestia. Sedel som doma, podarilo sa mi nachytať krásne ryby, za čo chcem poďakovať firme Massive Bites za produkty, ktoré majú. To je neskutočné, sú to produkty. Nestretol som sa ešte s takými guličkami, proste tá guľa má farbu, tá guľa má chuť, tá guľa je proste zloženie, štruktúra tej guľe je perfektná. To vážne, nestretol som sa ešte s takými guľami. Napríklad guľe ako je Krill, Marisco a Scarlet, tie, alebo Biocalanus, tá topka, všetko sú zasypávané mučkami. Proste človek si kúpi guličku a tá gulička už je zasypaná mučkami. Takže to som sa v iných firmách ani vôbec nestretol s niečím takým. A čo sa týka ceny, dá sa povedať, že cena začína od nejakých, ja neviem, 10 eur a končí pri 23-24 eur. Čo sa týka zase na kilo guli tej top rady, ja si myslím, že to je cena už trošku vyššia, ale pri tom ako chodíme na vodu, tak jasne, ku montáži tam nebudem sypať po 10-20 kg, hej, tak si zoberiem si vodovku, hodím tam iba a rozkrmujem nejakou vlastnejšou guľou. Takže ja si myslím, že to je fajn. A momentálne túto sezónu už je druhá alebo tretia, už nepamätám presne, sezóna, ktorú spolupracujem so firmou Massive Bites. Gule sú topky, proste vážne, kto ešte nevidel, tak nech sa páči, môžete sa pozrieť na stránku Massive Bites Slovakia, tam sa môžete pozrieť na tie naše sortimenty, čo tam máme, gule, dipy, popky a všeličo možné, stick mixy a neviem, čo tam všetko ešte máme. Takže ak by niekto mal nejaké otázočky alebo niečo také, čo sa týka ohľadnom guli, môžete kontaktovať bez problémov Šupinu, rybárske potreby. Oni sú distribútorom pre Slovenskú republiku, takže bez problémov môžete sa na to obrátiť. Budeme len radi. Tak uvidíme, no, čo nám ešte táto posledná vychádzka
prinesie. No, chcel by som už ešte tú rybu cez 20 kg z tej zemplínskej šíravy. Mám už dvakrát liznuté. Raz som mal 19,80, druhýkrát som mal 19,60. Takže asi tak, no, neviem sa dostať cez tú hranicu 20 kg, no, uvidíme, no. Možno sa mi tentokrát už to podarí, no. Mám pred sebou ešte koľko, ešte nejakých 5 hodín lovu a potom to budem musieť stiahnuť, no a zajtra máme zase na to celý deň, no, uvidíme. Má nám začať fúkať vietrik, takže super, no, tešíme sa. Ak dačo príde, ozvem sa. Zatiaľ sa majte, keď niečo príde, púšťam video. Ahoj. No a takto vyzerajú gule. Komplet zasypané. Takže neviem, už musíte si urobiť na to názor sami. Gule sú perfektné, keď chcete vidieť, štruktúra je tam neskutočná. Toto je napríklad marisko. Kryla mám v loďke. A Scarlet ani nehovorím, Scarlet to je bomba. Že prvý záber. A tak. Ideme poňho. Tak. Prvá rybka. Typujeme jej okolo 15 kg, potom sa ozviem, ako zdolám. Prvá ryba, prvý záber a ihneď to taký krásny lisec, 17,5 kg zo šírávy. Som neskutočne šťastný. To je neskutočná ryba. Pozrite sa na ňu. To je bomba, jaká ryba. To je až veľa bomba. Odrajte na ňu. Odrajte tam, jaká to je ryba. Pani ryba. Pani ryba. Odrajte tam. Mr. Bombastic. Ty kokšo. Kotvičkoval som ho. Super, neskutočne zateším. Pecka. Super. Ešte si ho pozrieme z druhej strany, ako vyzerá. More. Tak toto už. Toto už, hej. Preto tu chodím. Preto chodíme k vode. Preto to tu. Super, bomba, majú to tam zase, krílik, super, teším sa. Môj zlatý, ďakujem ti, jaký si pekný. Máme tu druhý záber. Rybka zase na kríla. Sa pekne rozbehla, potiahla už nejakých aspoň možno 10-15 metrov. Nejdem za ňou, idem po ňu. Už ide zase do jazdy. Nič, bežím po ňho.
Takže druhý záber z toho istého miesta ako tá ryba predtým, zase na kryla, tentokrát šupik o váhe 13-20, krásne kormidlo veľké, všetky ryby sú pekne napapáne už na zimu, je to vidno, že sa blíži zima, žeru, nech sa páči, tu je. A ďalší záber, to nič, dobre, takže super, ideme ho pustiť, opa, a uvidíme, čo tam máme ďalší, ideme do nich, poďme. Dneska je super počasie, celý deň fúcha vietor, vlastne nejakých 12 metrov za sekundu, veľmi neskutočné. Dneska je celý deň tu len s pacákusom, zima je. No čo vám poviem, mal som záber, pekná jazda, sadol som do člna, šiel som po tých vlnách, som sa dostal ku rybe. Zistil som, že je tam krásny lísec, tupý ťah, som sa veľmi potešil. No a začal som ho zdolávať, už bol pod mojou loďkou, som ho videl, taký krásny, možno okolo 15 kg mohol mať lísec. Lenže čo, fúkol vietor, otočilo ma, mal som zaradenú spiatočku, otočilo ma. Chytilo mi moju šnúru do motora, navinulo mi, odrezalo mi a 10, ja neviem, možno, že by som tak povedal, možno 10 alebo 15 minút som sa s ním tam naťahoval a nakoniec som to tak odrezal. No čo už, no aj to sa stáva, no, krásna bola to ryba, no. A zase na toho kryla. Takže ten kryl mi tam funguje, druhá udica stojí, takže budem to musieť nejak prekopať. Asi zruším toho krába a vyskúšam tam dať niečo iné. U nás je to jednoduché. Takže tak. Dobre, keď zase niečo bude, ozviem sa. Ahojte. Som si nešťastne odrezal na motore a tu mám šupika 11 kg z tej udici, čo som dneska zmenil, takže už mi aj tá druhá udička dala rybu. Krába som dal 5, dal som na lísko a po 3 hodinkách, čo som to zmenil, prišiel tento 11 kg z toho miesta, takže super, teším sa, no. Aj vietoručko ešte prestáva fúkať, takže super, no. Idem ho ešte spotiť a idem ho pustiť. Uvidíme, čo ešte máme 2 hodinky lovu dneska. Uvidíme, že čo. Držte mi palce. Zima je. Krásna rybka, zdolal som ju po voľnách, je extrémna zima, 1 stupeň, noci snežilo, dneska ráno som si zdolal takúto krásavicu.
ráno všetkým po včerajšom extréme, čo tu bolo. Vietor v rýchlosti 18 metrov za sekundu, som sa ani na vodu nedostal skoro. Večer som mal jeden záber a to som odrezal, nedalo sa vôbec v tých voľnách. No a teraz ráno máme už jeden stupeň, bolo minus 1, v noci snežilo, celý čas fúkal vietor. Teraz sa to už pomaly ukľudňuje, pôjdem previesť udicu, lebo nemal som pánec na pravú. A z ľavej udičky mi prišiel tento krásny šupik, 96 cm dlhý, po váhe 15,5 kg. Takýto dlhaj tu prišiel sa pozrieť na mňa. Nech sa páči, pozrieť, čo sa na ňom. Nechce sa dať na kameru. No, ľudu sme to. Už ťa idem pustiť. No tak to je. No, nech sa páči, budeš. Takže toto je on, 15,5 kg. Zlý je jak... Asi mu je zima, idem ho pustiť. No, máme tu sobotu. Takže konečne prestal fúkať vietor. Pozrite sa. Bez vetra úplne hladina ako olej. Oproti tomu, čo tu bolo včera a dneska v noci, to proste to je niečo neskutočné, ako sa to zmenilo. Chcem vám to zhrnúť zatiaľ momentálnu situáciu na Zemplínskej Širave. Po pravej strane mám rybárov nejakých 400 metrov. Na druhej strane na Prímeskej sú rybári. A ja som tuto niekde medzi nimi. A čo sa týka záberov, no už zábery, to už fúkal strašný severák na mňa, voda sa ochladila a tá ryba odtiaľ odišla preč. No ale dneska ráno sa mi podarilo zdolať jednu rybku, nejakých 15,5 kg mala, a pred chvíľou som mal záber takisto, no ale bol to lišček, taký možno okolo 6 kg a pichol sa za prsnú plutvu. Takže smola, že ryba sa tam motá, ale taká menšia. Stretol som na vode chlapcov z Košic, týmto ich pozdravujem. Sme pokecali trošku. No a položil som to tam naspäť, no uvidím, čo ešte mi tých, neviem koľko, 10 hodín lovu. Dneska do 9. a potom ešte od 6. rána, no do obeda, do 12. a potom to balím a už odchádzam preč. Včera večer nám tu snežilo, neskutočná fujavica tu bola, metrové vlny, no a asi tak, no. Kúbka Fabiana mám tamto na druhej strane, na osmičke, týmto ho pozdravujem, Serus Kubo, on tiež má krásne ryby pochytané, no a čo viem ešte, tak viem, že sa pekná ryba ešte chytala na druhej strane, na Palikové a na Kamenci, lebo tam bola tá severná strana, takže tam tak nefúkalo, tam bolo zavetrie, takže ryba sa musela stiahnuť tam. No a my tu odchytávame len to, čo nám tu zostalo, no, tých bojovníkov. Voda má 9 stupňov už, jak som prišiel, mala 11,5, teraz už má len 9. A každým dňom to ide dole a dole. Dneska v noci hlasia v minus 2. Takže som zvedavý, čo to ešte prinesie tých pár hodín lovu, čo mám pred sebou. Toto sezóna bola super. Okrem tej trojmesačnej pauzy, čo som sedel doma,
bola asi zo všetkých tých taká najlepšia, dá sa povedať, som nachytal krásne ryby. Nepodarilo sa mi taký váhový priemer po minulé roky, tento rok sa mi to podarilo. Dá sa povedať, že každá rybačka bola ryba cez 15+. Takže to je super, to je perfektné. No a teraz napríklad tiež prvá ryba bola 17,5, takže neskutočne sa teším. Nemal som ešte také, tak, že by som proste na tých rybačkách mal také pekné ryby. Vidno, že tá ryba reaguje na tie mušle, na to, proste tú zmenu, čo tento rok zemplínska širáva bola. A hladina zemplínskej širavy je momentálne v takom stave, ako keby bolo jaro. A je pritom zima, čo po minulé roky bola polbreh ešte nejakých 10 metrov dole. Tento rok je vysoká hladina celý rok a očividne to rybám veľmi prospieva. A uvidíme, len dúfam, že táto zima bude nejaká taká silnejšia, že by to pekne zamrzlo, že by tie pekné pribraté ryby, že by sa zazimovali dobre. No, uvidíme na ďalší rok, čo to bude ďalší rok, no. Momentálne je situácia taká, aká je, no, uvidíme, no. Dobre. Som rád, že ste ma popočúvali, keď ste to dopozerali video do konca. Dá sa povedať, že som začínajúci video amatér. Snažím sa niečo vám priniesť z tej vody, čo sa mi podarilo. Ak sa vám to bude páčiť, tak nech sa páči, hovorím, dajte mi like. Ak sa vám to nepáči, tak hovorím, bohužiaľ, nie som profik. Ale možno časom, keď sa budem tomu viacej venovať točeniu videí z rybačie, tak možno to bude lepšie. Dúfam, že ešte niečo za tých 10 hodín stihnem pochytať a uvidíme sa niekedy na ďalší rok zase na brehu zemplínskej širavy alebo nejakého iného miesta. Držte mi ešte palce na pár tých hodín a uvidíme sa, že čo ešte nám to prinesie. Ahojte. Posledné ráno, nedeľa, dostal som záber a brika má niečo okolo 11 kg, takže super, to už bude asi rozlúčkový kapor, lebo už končím, musím baliť veci a medzi tým som ešte dostal záber, ale ešte som to tam položil, ešte mám 2 hodinky. Včera večer som mal ešte jeden záber, tiež niečo také okolo 11 kg, nechcel som ho brať, ale hovorím, že aspoň si ho zoberiem, že si ho zdokumentujem ako posledného kapra tohto roku zo zemplínskej širavy. Takže asi tak, noci mrzlo, potom začal púkať vietor, prestalo mrznúť. Teraz je zima, je skutočná, na vode to je zaujímavé, od nechty zachádza mraz, ruky mám ako cicule. Ale preto to robíme, preto chodíme ku vode, že by sme chytali také krásne ryby. Takže tento je dlhaň, neskutočne dlhý, pozrite sa na ňo. Dlhanisko pre dlhy, z neho bude krásna ryba. Taký ako tie maďarské, tak sa oni volajú. Maďarské kapre, dlhaň. No, takže asi tak. Dobre, s týmto kaprikom sa ja lúčim. Držte mi palce na ďalšiu sezónu, nech sa mi zase niečo pekne podarí nachytať. A všetkým ľuďom dobrým prajem všetko dobre do nového roku, veľa úspešných vychádzok a hlavne buďte k sebe pokorní, lebo čo sa tu deje momentálne teraz, aká závisť je všade, tak by som vás len poprosil, celé ľudia, buďme všetci kamaráti, kamaráťme sa a nie jeden druhého hovarajme. Takže ahojte všetci, budeme sa niekedy druhýkrát pri nejakom videu. Čau.